A teraz vyšlo ti vyšlo z toho, čo vyskali muži, vyskali ženy? Vyšlo mi, že Slovensko žena. To mi vyšlo. Český muž, čo? Je to človek, ktorý sa živí hlasom? Hej. Je hrajúci na hudobný nástroj pri speve? Áno. Hrá na gitaru? Áno. Majú na sebe zavesenú? Áno, ďak, kde? Inkognito. Pondelok o 20.35 na Jojke.